Zdravím milých youtuberov, zdravím všetkých z Česka a Slovenska, aj tých, ktorí rozumejú buď češtine alebo slovenčine. Opäť som sa rozhodol niečo nahrať, totiž z mojich alternatívnych pohľadov. Dnes som čítal zaujímavú novinku na istej stránke o tom, že vlastne už slnko nie je také ako predtým. Vraj je už viacej belšie, že už nie je žlté. A vraj to je zrejme po roku 2012 po dni 21. decembri. A ja by som si bol týmto aj celkom tak istý, pretože to vlastne nie je koniec sveta, aj New Age to hovorí, a ja dá sa povedať, tým verím, je to nástup nového duchovna. Nástup nového myslenia. Budú sa rodiť ľudia, ktorí nebudú síce závislí od rodičov až tak ako teraz. To znamená, v určitých aspektoch si budú môcť povedať svoje, budú napríklad tvoriť hudbu tak, ako znala príroda. Budú sa napríklad prechádzať s virgulami a hľadať zdroje vody či drahokamov. Alebo napríklad budú z nich budhisti, hinduisti alebo čo ja viem, taoisti. Pretože rôzne náboženstva, ako napríklad kresťanstvo alebo islám, robili jednu veľkú chybu. Začínali od Boha a nie od človeka. Pretože pre nás sme najmä dôležití my. Je na nás, aký si vzťah vybudujeme. Univerzum nasleduje až potom. Lebo tieto veci napríklad z kresťanstva a islamu sa dajú veľmi zneužiť. Takže niekto napríklad zabíja v mene Boha, v mene Allaha, alebo čo ja viem, Boga a tak ďalej. Alebo nebodaj za Boha, za národ, ako za slovenského štátu, ale proste sa Bohom tak oháňa, že aj vďaka tomu vznikol ateizmus. Že to, že Boh existuje, to je somarina a tak ďalej. A niektorí ešte hovoria, že Boh je mŕtvy. Napríklad Nietzsche. Čiastočne má pravdu, alebo niektorí hovoria, že náš Boh je ten pravý a iný nie. No a ja preto používam slovo bytie alebo univerzum. Eckhart Tolle má v určitých veciach obrovskú pravdu. Súhlasím s ním a chcel by som taktiež dodať, že po roku 2012, teda po tom dátume, čo mal byť ten koniec sveta, som sa veľmi čudoval, ešte som si aj bol tak schválne užiť, nech ten koniec sveta zažijem von. To sa budem skrývať a vidíte, stále žijem. Za to som sa začal zaujímať o duchovno. Začal som si čítať Bibliu, trochu aj Korán, neskôr som prešiel na veci ohľadom buddhizmu, taoizmu, hinduizmu a všelijakých tých východných smerov a hlavne New Age. A ľudia si myslím, že začnú pracovať na sebe, pretože aj človek môže spáchať určité katastrofy, možno oveľa väčšie než Boh. Až také, že je to až neuveriteľné. Zoberte si príklad z roku 1945, keď Američania zaútočili na Hirošimu a Nagasaki v Japonsku. Z toho vyplýva to, že človek naozaj môže kadečo robiť a väčšinou za tými rôznymi útokmi, nebudem ich menovať, v mene Boha nestal Boh, ale človek. Chcem tým povedať, že naozaj ľudia môžu, čo je napríklad na Havaji, spôsobiť veľkú katastrofu na severnom póle. To je podľa mňa veľká pravda a z niektorých vecí sa nevieme poučiť. Takže ja by som chcel varovať aj pred tým, že pokiaľ sa, a to si píšte, že sa budú takíto ľudia rodiť, o akých tu hovorím, môžu to zneužiť. Je to niečo také, ako keby niekto vytvoril kybernetický organizmus. A našťastie sa to nikomu nepodarilo. Ale ani by som sa nečudoval, lebo vlastne ľudia to robia medzi sebou. A pre istotu, ak mi neveríte, prečítajte si, síce je to kniha
si prečítajte knihu od Karla Čapka RUR a pochopíte. No a ja preto hovorím a budem hovoriť, že nastupuje nová éra, všetko je v našich rukách a za koniec sveta si môžeme sami. Takže pozor na to, a aj keby sme mohli, náhodou, bude ďalšia planéta, ďalší život, pretože vesmír, alebo ako ja hovorím, univerzum je nepredvídateľné a vytvára stále nové a nové planéty. Dokonca sú nejaké výskumy o nejakých planetách, že tam vraj bude život. Ale neviem, či na nich bude alebo nie, ale hovorí sa to. No, niečo na tom môže byť pravdy, ale nemusí.